Hakuna Matata, kina Swahili furaha, itabidi tumechanga kisadata, akiwalai Idź z tym w lasy. Kurwa, blać. Ale że krajszy, patrz. Tu im je. Elektryczne szoki, hnačky majú. Dobre, Šola. Musela som sa ukázať. Šola, máš dokončené, ale ja chcem mintovka. Sara, som budeš kurva okamalo more. zo zadu, żeby bolo vidno nohy. A nedaj na sebe leginy, ukáž tu tej pekný. Ale veď Toldy, prechladne mi ten malý pipíš. A ja za to nemôžem. Ja mám pozastavené darčeky. Dobre, tak však tak. Vypni a zapni stream, zobraj oči zo streamu, pozri sa. Percenta. Vypínam, hneď som tu. Čo? Dobre, no. Čo sa stalo? No ja som teraz na veľký, no fuj. Poď. Ale ľudze, ja za Alexom sme krajší ako oni, fakt. Nie, ty si britka. Ty si britka. Ty Ty fejší si kurva britka. prašila jedine, tak a jedna aj druhá, čo chodíte šľapať za drobné, vy kurvy. Moja žena sa odo mne smeje. Ale je top, ale sobie pasuje do piči. Ahoj. Máme celé do piči. Postavím sa doraz sa postavím. Doraz, ti dám koko do ryti. Ty máme, lajkujeme ľudze. Ja som sľubol 10 ľudí dávam na svoj deň. Ja, jak som slúbil kľúčov, tak som si do piči strčila, ja kurva. Počúvaj, dajú staré telefóny, ty Sara zo zadu. Kde? Áno, kabelku ber do piči. Kabelku ber. Nepičuj do mňa, ty nadržaná ľubňa. Tarzánka pojebaná. Kurva, bráš, dávaj, kurva, bráš. Blokli ho nazad, Šolu. Nie, však tu som. Čo sa stalo, tedy? Nič, nerdeš. Chlapci, takú lajky. parochňu nikto nebude mať, ako ja. To je pravda, máš krásne vlasy. Ďakujem, kurvo. Skrrr. Ale ľudze, Emil, ďakujem. ale ľudze, Alex, prosím ťa, no lepšie postav, jak ja som všetko postav, no lepšie Dobre, postav. čekaj. Ukáž, postavuj. Čekajte, idem tak. Dobre. Počujete, ja pôjdem do večierky, ale ja budem si pýtať kondomy, lebo že idem jebať za love, dobre? Dobre. Ale musí tam byť aspoň 5 minút. 5 minút. Dobre. On má aj čuča, všetko má ľudze. Joj, čo tam má? Dám si pesničku, Alex. Co robí? Keď čistá jak žena. Počkej, dám si Teo Mareka. Ty, Vypaď Mareka. Alex! Naša pesnička. Počkaj. Čisto ženo. Ale ľudze, pasuje mu. Ale Gitko, chod pri nemu tam. A teraz Rico, dávaj. Poďme, Alek, poď. Alex, stolný tým, ja ťa milujem tiež. Ľudze, toto robíme, naša štyrka, to len pre vás robíme, ľudze, fakt. Fakt, ľudze, to len pre vás robíme. Ale mne sa páči najviacej teraz, ja vám poviem pravdu, môj nevlastný brat Alex. Ďakujem, Toldičku, kedy ma Vylíž povedal. mu piču tu černu. Ale
Ale to tá kurvička, co tam šoferuje, ona je zlatú kopku naše predávajú, nechcem, fuj. Pace tam, jak się idzie predawać. No ludzie, to je kurwa. Áno, to je Bože, nada, kurva jaká? originál. Žedla by podobně to tu tlustú piču, co mám. Ty kurva jedna vyjebaná. A páč, jak mi dávajú Ty koko do huby. šľaka pojebaná! Páč, jak mi dávajú koko do huby. Ale ľudze, Páč, jak mi dávajú prísahám koko do huby, ty kurvo že jedna. Alex originál. Originál, Alex. Veľký koko. Alex, ty vyzeráš jak oblinka, jak oblina. Ty buď cicho, ty kurvo jedna, nebo celý štát se zigal, ty kurvo jedna, dobré? To je pravda, to som videla. To je pravda, to som videla. Lenže preto, že ma jebal celý štát, tak si môžem zaspievať hymnu. Buď ticho, lebo každý jeden Vieš? ťa pojebal. Hliník ťa pojebal. Áno. Jak sa ten volá? Počkaj. Ja ti poviem, kto ťa ešte aj pojebal. Benny ťa ešte aj pojebal. Ty kurvo jedna vyjebaná. Aj Benny, ale Teo. Teo je ten najlepší. Ó, Teo nemal. Takže Vidíš, to kurvo tak- jedna, čekaj. Nemal, aj Teo má, Radek Dunga, Teo má MG krásne nemal. vajca, vieš? Nemal aj Rudko Ferry, Radek Dunka, MG nemal a proste najkrajšieho chlapča, čo som už mala, to bol Teo aj Benny. Nech vypne Mintok filter na zvuk teraz. Mintok, vypni filter na zvuk. Vypni. Ja vypadám dobre. Najlepšie je, Kurvo lepšie, jedna. vypni. I aj Benny, Ide ďakujem tam. ti za ten veľký kokot. Nie znam ale keľo máš tam ľudze? Ja mám tu 2400, to od hela, baba. 2400 tyšola? Peka. Počúvaj, to čo bolo teraz ten Miňo? Doklivo. Nie znam keľo máme dokopy. Ja tu mám 200. Ale ukazoval aj volant. Neznám, ale... Jaj, Mor ukazoval. Alex, Hej, môžeš dať, Danielo, daj. 4 Čo je, Miňo, more? mali dokopy. Že 4500 sme mali dokopy, Benny. A ja mám 1800, ty keľo máš? Ja mám tu 2500. No tak máme 4400 spolu my, Šola zo Mintoka si majú 1000. No. Dosť. To ja mám Ľudze, 250. toto môže aj do Ameriky, aj do Belgicka, aj do Francúzska. Čerco, krásko. Ďakujem, Danielko. Dostal ban Miňo do piči. Jo. Pak, Tak nech dá A Bronislavu, ne? počúvaj, poď z druhého. Dá druhý. On pôjde z druhého. Počkáme na ňu. Ale ja fakt sa musím zrobiť teraz ľudí, ale fakt. Už narhadný. Doldy, ty kde máš vlasy? More, ukáž ich do piči. Daj dopredu ich, more, ta nie dozadu. Tak mi uceka vlasy, fú. No. No tak ty si kurva, Toldy. Hej, ale fakt, dziewczata, len tyle powiem. Jak możecie mať toto, že či vám toto tu nevadí? Toto mňa vám vyjeblo, more. chujaké vám nevadí. Tu je. Ahoj, kurva, A čo si robil? Som šľapka, berem kokoty. Čo si robil? Počkajte, dajte mi 5 minút, nech sa mi tu pripoja moji ľudia. Dobre. Dobre, ale chod už vonka. Vôbec im, aby nenadávali, lebo dostanú, ja neviem. Nejebte ma. Ľudze, hej, Šola, Mintok. Nemôžeme nadávať. Má pravdu, Sara. Vypije ma dneska celého. Ľudia, poďte ku mne, vy čo ma máte radi a čo chcete vidieť moju piču chopatú, poďte. Zác. Veď už nenadávaj. Ty sa staraj do svojej minži. Nebyl. Poď, aby sa aj tu dostal. Na, poď. Aj 2 eurá mi dala, ty kaká dobrá. Ale počkaj. Mintok, nech bude, že už top. Ale tak pôjdeš za mňou, že... Sara si musí kamerovať zo zadu. Sara, ber ti telefon. Ahoj, Sara, čo, jak sa máme? Ahoj, Sara. Poďte. Ahoj, Sarečko. Nedáme si také riciego. Konec. Počkaj. Jebaný, nie. Už drž hubu. Ešte je furšník doma, Šola. Ja neverím. No. Ešte furt. U nás dneska začalo padať. Dneska to teraz padá sneh. Chlapci, stumím vás, nebudem vás počuť. Dobre. Hej, ticho, Alex. Mintok, ticho. Ani sa nesmejte nahlas. Nie tak, aby... Otvoril už sa, Alex. Ja mám to. Ticho.
Ukáž do celého, že by bolo vidno celého. Dvere zatvorte. Chod u kasára. Nebudeš na zime stať. Čo ti jebe? Pardon, že vás otravujem. Kondómy máme? Kondómiky. Ja, Ale také na pinu. Viete, čo myslím? Čo do piny idú? ja to neviem. Do piny, čo idú, také by sme potrebovali. Ultra strong. Veľmi silné. 30. Jo, 3,30. No. A také menšie, lacnejšie. Nemáme to menšie. Ja mám dosť. A sáčky nemáte také? Joj, viete čo? Chcete to, alebo nechcete to? Ja by som potreboval, viete, ale 3,30 nemám 2 eurá, mám u seba, som nezobral Tak peniaze. nemám Ale viac. veď mám, počkaj. Máš 3,30? Tak dáme vám. Prepáčte, že vás otravujem, ale viete, keď zasvrbí, tak človek nevie. No. Chytila ma gúta, trošku ma bere, tu ma svrbí. To je pre vás. Počúvajte náhodou. Dá to také ako vibrátor, alebo niečo také sexuálne pomôcky. No my sme tu není shop. By som potreboval prebehnúť. No dobre, nevadí, ďakujem. Dovidenia. Pekný večer, pán Boh s vami, amen. Kondomy. To je kokos, more. Zabil si. Klobúk dole. Ale by bolo... No piči. Už môžeme dosť dole? Haló, haló. No čo vravíte? Môžeme dosť dole? Hej, dávaj. No čo vravíte? More, zabil si, fakt. Dobre. Zabil si, kamarát. Top. Hele baba, hele papus. Dajte sa po nich, chlapci. Tak ale kondomy na čo? Ale nemôžeš kázať, aj my sme dali s Alexom. Dobre, veď, ale teraz idete vy, chlapci. Kde? Tá šebe jeba. Tak ty si tá posledná kurva. Ty tomu chápeš, Mintok? Ty si to tak... Aby si vypil poslednej kurve ten kokotík. Môžem dať dole paruchňu, už môžem do piči dať. Daj, no a. Do piči. Už som chlap. Ale nechápem, že prečo ban som dostal. A ja nie som to šiboštov. Ja si toto nedám dole, ešte dneska budem s touto kúrovať a toto si nechám. Ale chceš mať tak takto, alebo nejako. Kleopatra môže byť. Ja ešte Nie, to za auto, nedám ľudia, dole. nebolo za auto. Moje ženy sa to páči a budem ako kurva. Proste ja som kurva. Ja som neukázal auto znútra, volant. Piči skúšaj. Ďakujem ti, Hellboy. Keď chceš ma sledovať, zavolaj mi. Som chlap. Ale toto mekam nechám to, co nebudem sa baviť s tým. Toto dám dole. Ľudze, doraz máme 1 milión, prosím, každý jeden lajkujme. Prosím, Nechýba prosím, 60 prosím, 000 do milión lajky. prosím. Lajkujme. Dajte mi kokot. Toto nechám tak, toto nechám. Mám ich strhnúť a dať dole? Á, moje... Aha, pohoda. A ja sebe toto dávam dole, fuj. Timona síce dneska už je, veď ona ma neznáša už. No. Čo ti povedala? Ale hej, Ja, veď kúse. Minto, No? kurva, bľaď, ja